nemáš také krásne. Je to Gorálca. Tak. A teraz teba beriem. Tak, zakývaj mi. Haló. Čau, čau. Tak, tam ten kopek zoberiem. Pekný, čo tam je. Tak. Už ho vidím. Dobre. Počkaj. No strašne sa to mení. Strašne. A je to pekné vidieť, krásne. Aha. Wiesz, pre Polsko to je Zakopane, to je také centrum Tatier. No, to ako my máme Tatranskú Lomnicu, tak... Hej. No veru, presne tak, ako ty vravíš. To je... Ako vravíš? Ľudí, hej. Oni tu stále... Ako vravíš? 40-50 miliónov Poliakov tu bude stále. Tak. Počkaj. Ešte toto otočím. Ešte raz ťa zoberiem. Ja ťa tu teraz vezmem, poď. Počkaj. Ešte tam tie hory berem, lebo tam to musím trošku zaostriť. No dobre. Lebo ono, keď beriem domy, tak je to trošku inak. A keď chcem zobrať tú skalu, tak to musím trošku zase. A to